Dá sa šikovným marketingom dlhodobo zakryť slabý výkon vo vláde? Dlhodobo nie. Ten marketing on ako keby trošičku môže predbiehať tie reálne výkony a reálne to, čo hovoríte. Opisovať ich trošku krajšie a nejakým spôsobom sa snažiť lepšie zabaliť to, čo sa reálne deje. Ale ako náhle ten rozdiel sa zväčšuje, tie nožnice sa otvárajú, je tam väčší gap, tak je to dlhodobo neudržateľné. A to sa možno stalo aj pri maďarských parlamentných voľbách, kde sme videli, že už tá komunikácia tej strany bola tak mimo reality a tak mimo toho, čo naozaj tá strana robila, Fidesz, a čo naozaj aj zažívali reálne tí ľudia v Maďarsku, že to prekukli, to sa celé rozsypalo a prasklo to ako bublina. Čiže to v tomto prípade, alebo v takomto prípade to nezachráni ani dobrý marketér? No určite to nezachráni dobrý marketér. Tam je dôležité, že musíte mať aj dobrý ten produkt v úvodzovkách a nestačí mať len dobrú tú kampaň. Ak máte zlý produkt, tak dobrá kampaň to z dlhodobého hľadiska nepotiahne. A naopak, ak máte vynikajúci produkt a nemáte žiadnu alebo nemáte dobrú kampaň a nikto o ňom nevie, tak vám to nepomôže nejak.